CTčko na 7. A vrátiť neporušenú. Pôjdem tam s tebou, budem pri tebe celý čas. Tak ale do CTčka sa obaja nezmestíte asi. No ale tesne predtým a hneď potom môžete. Hey. My vás tu budeme čakať. A nebojte sa. A nezabúdajte, v CTčku žiadne prudké pohyby. Čo je? Čo je? Ja som nič nepovedala. Ale tvoj pohľad hovorí za všetko. Aký pohľad? Tento tvoj pohľad. Aha, tak mi ho prelož. Hovorí niečo také, že chodí s Dianou, ktorá mojej ex nesiahá ani po pety. To by som nikdy v živote nepovedala, Braňo. A nerob to mňa obľudu. Ale myslela si si to. Nedávaj do mojej hlavy niečo, čo tam nie je. Tak mi povedz, čo tam je. Lebo nejaký červík ti tam určite vrtá. Lebo cviš na mňa tým svojím pohrdavo studeným mlokovským ksichtom, tvári sa ako siréna pomsty, ty vole. Dobre, poviem ti to. Ale potom nehovor, že som kráva. Čo? Vrana k vrane sa dá, to si myslím. Akože si sa uspokojil s minimum. Vedel som to. Ja som to vedel. Vidíš, a presne preto som ti nechcela nič hovoriť. Tak na čo sa pýtaš? Lebo to vidím. Vidím, ako ti to behá po tých tvojich milión mozgových závitoch, to tvoje pohrdanie niekým, to je na 300 červených diplomov. Tak moment. Ja nikým nepohrdám. Len si myslím, že namiesto toho, aby si vyšpičkoval svoje ambície, si si našiel, teraz sa neuraz, seberovnú. Akože som čo, sestrička Braňo? Nie, ale si lekár, ktorý má naviac a zahodil si to. Ale ty len žiarliš. Nežiarlim. Ale žiarliš, preto si takáto. Vidíš? A presne preto som sa o tom nechcela baviť, lebo ty si vždy zo všetkého vyextrahuješ len to, čo ty chceš. Ešte raz? Mala si to napísané na ksichte. Sa na mňa nepozeraj. A nežiarli. Nežiarli.